Študenti Strednej odbornej školy obchodu a služeb v Martine sa zúčastnili 23. ročníka Medzinárodnej súťaže gastronomických odborov v Krakove. Okrem dvoch slovenských škôl tam boli zastúpené školy z Ukrajiny, Gruzínska, Poľska a Čiech. Medzi veľkou konkurenciou sa vôbec nestratili a získali zaujímavé ocenenia. Naše súťažné družstvo obstálo na tejto súťaži nádherne. Samozrejme, veľké úsilie to chcelo v rámci prípravy, ale aj celej organizácie, keďže sme tam mali zastúpenie pre viaceré súťažné disciplíny. No a takým zadosťučinením celého toho našeho snaženia bol aj úspech, ktorý priniesol takmer pre každú kategóriu. Na štvrtom mieste sa nám zúčastnila žiačka, ktorá reprezentovala odbor kuchár. Bola to hotelová študentka alebo študentka hotelovej akadémie, kde pripravovala studený predkrm. Potom sme tam mali barmana, ktorý taktiež v celkom veľkej konkurencii študentov získal tretie miesto prípravou zaujímavého nápoja, kde využil aj ingrediencie, či už poľskej tradičnej kuchyne a zameral sa na históriu. Celá táto súťaž sa vlastne niesla v takom duchu, že spomeňme si na zabudnuté, takže sa tam objavovali naozaj či už suroviny alebo prvky tej dávnejšej histórie, ale preformulované do aktuálnych súčasných trendov. Veľkú radosť nám urobilo aj druhé miesto pre odbor Čašník servírka, ktorý sa zameral na slávnostné stolovanie. V príprave slávnostnej tabule na tému Zlatá svadba si pospomínali, ako sa kedysi stolovalo, ako sa kedysi prestieralo, aký štýl. Takže to bola tiež veľmi pekná bodka za týmto snažením. No a úplná topka bolo samozrejme prvé miesto pre odbor cukrár, kde žiačka využila povinnú ingredienciu a to bolo vlastne jablko, alebo teda zakomponovať do svojho mučníka niečo s jablkom. Vytvorila krásny jablkový dezert, ktorý dozdobila čokoládou, zlatom a rôznymi takými krémami, ktoré očarili aj hodnotiacú komisiu. Počas 3 hodín práce na žiakov dozerala skupina odborníkov zložená z technickej poroty, ktorá sledovala techniku, hygienu a schopnosť organizácie práce. Nakoniec degustačná časť poroty, ktorá posudzovala celkový vzhľad, chuť a hlavne využitie nových technologických postupov pri príprave výrobkov z minulosti. No tak bol to pre mňa samozrejme veľký úspech, pretože som nikdy ani nemyslela, že by sa mi niečo takéto podarilo, obzvlášť keďže bol teraz ten COVID, takže 2 roky sme boli iba zavretí, takže som ani nedúfala, že by sa mi to ešte takto dobre podarilo umiestniť nakoniec. Vymýšľali sme to s pani majsterkou a skúšali sme na praxi rôzne kombinácie, aké by to bolo najlepšie. A vlastne ja som tam mala už len to, že 2 cesta som mala do toho koláča, potom ešte jablka tam sa museli strúhať, to bolo s tým veľa problémov. Ešte osobitne s čokoládou sa robilo, osobitne sa zdobil tanier a na to som potrebovala mať veľa vecí, takže už len ten postup bol celkom ťažký a stihnú to do 3 hodín. Pre mňa to znamená veľa, bol som za to veľmi rád. Skúsenosti sú asi najviac, čo som v tomto mohol dosiahnuť. Oponenti boli veľmi dobrí taktiež. Naozaj to bolo super. Pomáhal mi pán profesor Huľo a jeden môj kamarát Jakub Fedák. Išlo vlastne o drink s názvom Zahradka starej mamy. Vlastne bol to soft drink, takže bol bez alkoholu. Išlo tam vlastne mrkvový džús, hruškový džús, šípkový sirup. Dolievalo sa to tonikom. Myslím si, že naši žiaci na tejto súťaži bodovali nie len tým, že sa pripravili na konkrétnu zručnosť, ale čo bolo ešte veľmi zaujímavé, že ani netušili, že budú mať ešte ďalšiu nejakú technickú výzvu, takže to bolo pre nich naozaj taký otáznik a tam obstáli samozrejme veľmi dobre, lebo ani toto ich nezaskočilo, takže sa nám potvrdilo, že tá práca s tými študentami má svoje ovocie a prináša svoje ovocie. Vedia, počúvajú, vnímajú a aj v takýchto situáciách vedia veľmi dobre reagovať, čo im samozrejme prinieslo lepšie bodovanie.